Oficiálne vítajte teda ešte raz, aby sme to už nenadržovali, lebo čas nám ide. Na webinári teda vaginálny mikrobióm a hormóny a 5 pilierov zdravia ženy. Takže poďme na to. Ja si toto stiahnem. Myslím, že som niečo stiahla dole, ale a teraz nevidím si prezentáciu. Chcela som, aby som nevidela všetky, aby som videla dobre prezentáciu a stalo sa mi, že tak sa omlúvam, tak si to budem musieť niekde nájsť, alebo mi to manžel príde technicky naladiť naspäť. Tak sa omlúvam, lebo zavadzali mi trošička tie mená v tom výhľade a stiahla som prezentáciu dole nejak. Iba som, neviem, čo som spravila úplne. A kde bola? Sa mi tam stratilo. Ja som stiahla všetkým, alebo ostatní vidia. Dúfam, že to vidia ostatní. No a potrebovala by som toto prežil, ja nevidím čítať. Nejak sa mi to tu dalo. Ani tak nebudem vidieť. Takže možno vypnúť, neviem. Dobre. A ďalší, ako sa pohnúť s týmto? Aby nám to tu už naozaj išlo. Dobre. Tak dúfam, že všetci budú vidieť teda môj slajd. Teraz je na tom modrom som vaginálny mikrobióm. Tak dúfam, že to všetci vidíte. Píše, že sharing, takže malo by to byť fajn. Takže vaginálny mikrobióm. Nedávne v podstate výskumy poukázali, keď to si tak len všeobecne teraz povieme, napríklad na rôzne problémy, ktoré vaginálny mikrobióm aj v menopauze môže byť, napríklad môže to byť endometrióza, môže byť to zapričené imunitnou dysreguláciou, súvisieť s výskytom liposacharidov z gastrointestinálneho traktu, takisto z vagíny, krčka maternice ako takej, môže tam ísť o E. coli alebo iné gram-negatívne baktérie. To je len to, čo sa všetko môže diať aj v vaginálnom mikrobióm, či už ženy v premenopauze, aj menopauze, alebo tu bol jeden príklad, napríklad, keď vznikne ochorenie, ako je endometrióza, hej. Ale to neznamená, že len pri tomto ochorení, ďalej si o tom viacej ešte povieme, budeme sa zaoberať s viacerými vecami v tomto ohľade. V podstate tieto zmeny, možno, že ste maličko počuli o vaginálnom mikrobiome, viac sa hovorí črevný mikrobióm, že je to už také viacej známe, ale rovnako máme aj vaginálny mikrobióm, kde je takisto nejaká symbióza, alebo môže vzniknúť dysbióza nejakých baktérií, ktorých tam je veľmi veľké osídlenie, neznamená, že tam má byť sterilno, hej, keď sa tak myslelo, hej, že čím viacej musí tam byť sterilné, proste práve opak je pravdou a preto aj niektoré napríklad, keď ľudia používajú na nejaké... Idem tam. Niekoho máme zapnutého, tak poprosíme, nechtiaco zapol, vypnúť mikrofón. Dobre, ja nevidím, ja si vidím svoje slajdy, len som počula, hej? Ďakujem. Takže v podstate zmeny v vaginálnom mikrobióme môžu negatívne ovplyvniť teda kvalitu, samozrejme, života tej ženy, sexuálne zdravie, sebavedomie ženy. To takisto sa veľké zmenám prichádza takisto v menopauze. My si vysvetlíme za chvíľku prečo. Riziku zápalov a iných chronických ochorení sa zvyšuje aj práve tým, keď sa to nerieši, keď sa nerieši tá rovnováha mikrobiómu. To znamená, že nemôžu tam prerásť nejak tie patogénne, oni niekedy prerastajú práve preto, že sa snížia tie dobré baktérie, hej, tie prospešné, ktoré tam máme. Tak ako v črevnom mikrobiome. A keď je tam tá dobrá vyrovnanosť, tak vtedy hovoríme o takom zdravom vyrovnanom tom mikrobiome. Hormonálna nerovnováha ženských hormónov, to je ďalšia vec, toto je len taký úvod toho, čo budeme ďalej hovoriť. Tu sú iba niektoré z takých, čo by napríklad mohlo ovplyvniť, či už je to aj ten ženský vaginálny mikrobióm, aj ovplyvňuje, pretože pri poklese napríklad estrogénu, tak vtedy vznikajú také veci, že v podstate je tam problém s tou balanciou toho mikrobiomu. Tuto sa ale veľmi nebudeme venovať možno tomu dominantnému estrogénu, i keď toto sú, keď si tak pozriete, troška iba tak narýchlo, niektoré z toho, že keď ten estrogén, ten ženský hormón, máme tie hlavné, čo sú tie estrogén a progesterón ženy,
keď sú v takom pomere, keď je vyšší napríklad estrogen, ako by mal byť progesterón. I keď je pravda, že pri menopauze napríklad estrogen ide automaticky prudko, hej, dole, ale môže ísť dole zároveň aj ten progesterón. To znamená, že ide jeden, ide aj ten druhý a stále môže byť ten estrogen vyšší. Preto sa môže stať, že tá dominancia toho estrogénu je k tomu progesterónu aj tak vyššia, čo by nemalo byť. Oni by mali byť obidva tieto také pekné návahe, tak vyrovnané by mali byť, hej, aby nespôsobovali nejaké problémy. Ak sa to stane, tak takéto veci mnohé môžu vznikať. Toto neznamená, že len v menopauze, ale hovoríme tu teraz, hlavne sa tu hovárame, že nám v perimenopauze, teda keď už tie zmeny nastávajú, preto menopauzou a niekoľko rokov predtým, ale takisto aj v menopauze. Ideme si teraz povedať o tých 5 pilieroch, aby sme sa k ním dostali. Takých sme tam mali v tom nadpise, že 5 pilierov toho základa zdravia tej ženy a ktoré sú také tie hlavné, ktoré tak môžu ovplyvňovať alebo dosť ovplyvňujú to zdravie ženy celkovo. Takže napríklad imunita. Aký vplyv má na ženské zdravie imunita? Keď je dysfunkčná, keď nie je úplne tak, ako by mala byť vyrovnaná, hej. Črevná dysbióza môže znížiť napríklad DAO aktivitu, čím zvyšuje hladinu histamínu a následný zápal. Toto je všetko, keď sa imunita ide dole, tak aj práve preto, že imunita sedí v väčšine v podstate v tých črevách, hej, tak práve preto, keď prichádza k tej dysbióze, môžu sa tam nastavať rôzne zmeny, či už pri tom DAO aktivita, a to je napríklad histaminová zmena, hladiny histamínu. A keď to takto dlhodobo ide, tak môže následne byť zápal, pretože tam je priepustnosť toho čreva. Histamín tam síce je potrebný, aj má svoju úlohu u každého aj pri tom zápale, ale nemal by prechádzať. Keď je to zapálené, tak on potom prechádza do systému. A potom sa komplikujú aj veci, ako je v podstate aj komplikuje to imunitu, zároveň to potom komplikuje hormóny a jedno s druhým všetko navzájom súvisí. Takže keď ženské teda zdravie naozaj závisí od toho, aby tá imunita bola funkčná a bola správne nastavená. Takže môže sa niekedy stať, že práve pri tom histamíne, alebo ten histamín samotný môže ovplyvniť práve tie hormóny a priamo ovplyvňuje aj podľa štúdie estrogen. Oni sú v podstate všetko je to poprepájané. Ženy niekedy, napríklad ešte keď majú menštruáciu, tak cítia, že sa im aj zhoršujú niekedy tie stavy aj tých histaminových prejavov práve pred menštruáciou a podobne. Takže tam naozaj je veľký súvis. Narušená slizničná bariéra, ďalšia vec, to už mám také možno známe troška, leaky guts, teda priepustnosť, to je z angličtiny, deravé črevo, to niekedy hovoríme. Naozaj to nemá diery, sú také mikroskopické na epitelových bunkách v podstate tej sliznice toho čreva, že proste jednoduché je narušená nejakým trvalejším zápalom alebo zníženou imunitou samotnou všetkých slizníc, hej, úplne až už od v podstate hrdla, slizníc, ktoré ideme až smerom dole cez tráviace orgány, až dole vlastne to tráviaca. Celá tá sliznica môže byť ovplyvnená, ale nielen tráviaca, ale aj celkovo sliznice, aj koža, aj vaginálna sliznica a podobne. Ale my teraz tu hovoríme o tom, keby bola narušená táto pri črevách, kde unikajú potom LPS, také lipoproteínové sacharidy, čo prispieva k nadmernej imunitnej aktivite, zápalu. Toto všetko sa dá pekne potom merať v črevnom, napríklad mikrobiome, alebo konkrétne aj tieto. Preto sú to určité baktérie, ktoré potom vypúšťajú tieto LPS, hej? Ktoré potom narúšajú tú bariéru. Nie je taká pevná a imunita sa oslabuje, pretože nám vchádzajú do systému veci, ktoré by tam nemali byť v podstate, hej? Nejaké nestravené bielkoviny, či už mlieka, či už lepku alebo podobne, hej? A takisto histamín tam potom lieta hore-dole. No, mikrobiálne patogény, to sú zase iné veci, také napríklad, to sú nejaké vírusové infekcie a tie sa takisto merajú, ako napríklad EBV, Epstein-Barr vírus alebo niektoré iné, alebo cytomegavírus a ostatné. Dosť také zákerné, dá sa povedať, a zatvrdilé, ja ich volám tvrdohlavé vírusy, ktoré vám dajú vedieť niekedy o sebe až
keď vám imunita nejak klesne dlhodobejšie, zrazu sa vám vynárajú veci, ktoré sú, zrazu ste ochoriete a neviete jedno, druhé, tretie, začnú boleť kĺby, začne sa všetko možné pridružovať, rôzne zápaly, môžu to postihnúť rôzne orgány, môže to vyvolať dokonca autoimunitu. Tieto vírusy, ktoré sa reaktivujú pri zníženej imunite, sú dosť nebezpečné a ťažko sa ich aj zbavuje. Nebezpečné v tom, že veľmi stále znižujú ďalej a ďalej tú imunitu a potom takisto to môže, takisto častokrát aj pri mnohých týchto vaginózach alebo iných problémoch nachádzame za tým, keď je nič nie je nájdené, žiadne baktéria, že musíme sa pozrieť hlbšie na to, či sú tam nejaké vírusy. Hej? Takže, lebo tie vírusy práve sú spojené podľa štúdí s mnohými problémami, ktoré ženy aj v tej vagíne proste majú, ktoré vyvolávajú tie rôzne infekcie a zápaly. I napriek tomu, že všetko vyjde v poriadku, hej, u lekára. To znamená, že musíme hľadať ďalej. Ako vo funkčnej medicíne hľadáme tú príčinu, musíme ísť ďalej a hľadať, čo sa tam deje. Napríklad je to podľa štúdí spojené aj s endometriózou, zaujímavé tieto vírusy, niektoré z nich, a nachádzajú sa práve, že aj my u svojich klientov nachádzame tieto vírusy práve pri tých okrem, ktoré som vám spomenula. Častokrát teda aj pri tých nerovnováhach u žien. Potom to môže vyvolať zápaly, suchosť, výtoky a my neviete prečo. Hej? Takže môže sa stať, že je tam aj toto za tým, keď nie sú iné veci. Imunita, endometrióza v menopauze. Prečo to, dala som tu ten slajd kvôli tomu, že v podstate mnoho zo žien, možno, že ste mali zažíva tu napríklad endometriózu, je veľa je tých žien. Endometrióza sa bežne spája s nárastom proste estrogénu. Skôr to ide jak tých príznaky na začiatku, čo sme mali s tým estrogenizmom. Na druhej strane ten estrogenizmus vôbec nemusí zmiznúť ani v menopauze. Ako sme hovorili, i keď poklesne estrogén, niekto povie, ak tam môže byť ďalej ešte estrogenizmus, ale môže, pretože on síce poklesne, ale poklesne zároveň ešte hlbšie potom aj ten progesterón a stále sa drží ten estrogen v podstate nad tým progesterónom, takže stále prevláda nad ním, hej. Takže môže sa stať, že tie príznaky môžu pokračovať, i keď častokrát sa to zlepší, ale nie u každého. Máme tu, že 2 až 4% žien trpí stále príznakami endometriózy. Ďalej, aj po tom, čo príde, bohužiaľ, menopauza. Možno niektorí už túžia, že už možno, že sa to raz mení, niektorým sa to stane, ale nie všetkým. Tak taká žena ešte teraz už má na krku aj tú endometriózu, ale ešte aj menopauzne príznaky, ktoré sú s poklesom toho estrogenu. Takže sa začne poriadne zamiešať tu totálne karty a pokiaľ sa nevie, aká je tam príčina, tak už z toho môže mať nielen tak klientka, pacientka hlavu, lebo vôbec stále sa aj to točí dokola, ale takisto je lekár, pretože tam nie sú odhalené iné veci, ktoré tam možno boli. Keď boli odhalené, je dobre takisto na to dbať a zase tú príčinu znižovať aj tej endometriózy, aby sa potom aj akoby zmiernili tie príznaky aj tej menopauzy. Potom, čo by trebalo robiť, sú tu niektoré veci, podporiť imunitu, znižiť histamín. Takisto, hej, tam sme hovorili, že ten histamín tam hrá tú rolu v tom veľmi veľkú, takže ak má niekto ešte s týmto problémy, tak naozaj má potom výrazné. Častokrát, či už pred perimenopauze, teda nie pár rokov pred tou menopauzou, menopauze ešte sú zase, takisto môžu pokračovať. Znížiť zápalové procesy je potrebné, oxidačný stres, optimalizovať funkciu pečene, podporiť balanciu a ratio, teda ten pomer medzi estrogenom a progesterónom, čo som hovorila, a to vlastne sa testuje, toto ratio, ten pomer. V špeciálnych tých testách, ktorí sú vlastne hormonálne testy v menopauze, ktoré si potom u nás v podstate viete objednať. Takže potom optimalizovať tranzitný čas čreva a mikrobiotu. Takisto dôležité, čo sa tam deje na tejto úrovni, jak rýchlo tie čreva dokážu tú mikrobiotu tranzitovať. Takisto, keď to tam dlhšie je, zase to môže ovplyvňovať to, že sa vlastne hromadí, kopí sa estrogen, či už pečenie a tak ďalej, nejde von zo systému a zase je problém. A preto sa musíme venovať aj pečení, oxidačným očistám z toho celého systému a tých ciest očistných tej pečenia napríklad, hej, kde sa ten vlastne estrogen potrebuje dostať von. Ak je to pečenie problém, zase sa nám nedostáva zo systému a nevyrovná sa to nikdy, hej. Sú dôležité veci. Takže aj pečenie a hormóny súvisia. Zase tuto už len spomenuté tie odporúčané testy, ktorými to zistíme. Ako sme hovorili, krvnými testami sa zistujú proste
tie vírusy a potom tie dysbiózy čreva sú črevné, na to máme črevné testy črevného mikrobiomu. Keď zistíme, my musíme zistiť u každej klientky, kde ten problém naozaj je, ktorý pilier dá zaťaženia, kde väzí ten problém, hej? Takže ono to je naozaj taká výskumnícka práca. Dosť akože taká, že veľa vás musíme pýtať, veľa sa diagnostikovať vás, vedieť, že čo a ako a potom až vieme dobre to úplne, že presnejšie nastaviť, aby sme našli presne ten problém. Ďalšie je ten profil ženy menopauzy, o ktorej som hovorila, ktoré sú zo slín, z moču, podobne. Nie všetko sa dá pozerať v krvi a to sú práve tie hormóny, ktoré tie metabolity nebudete potom vidieť, koľko vám chýba vlastne v tých orgánoch a tak ďalej. Vo svete je toto top, tieto hormonálne a močové testy, ktoré sledujú tie hormóny. Nakoľko tam je jasné, tam je vysvetlenie, čo sa tam deje, pretože krv vám bude stále sa snažiť nabalovať maximum toho, čo mu ešte zostane v tom tele, aby to bola tá homeostáza krvi. Takže príde potom žena, príde hormonálny profil, páči sa, a jak to, že je v poriadku a žena nemá menštruáciu. Alebo žena má totálne nejaké problémy hormonálne, hej, zjavné a pritom má všetko v poriadku. A presne to je tá odpoveď, lebo krv nie je tým najlepším úplne ukazovateľom takým týchto vecí. Nie vždy, hej. A keď už ukazuje, ona môže ukázať, je to už dosť rozhádzané naozaj. Tam už je dosť veľká dysbalancia. Črevný mikrobióm, druhý pilier. Dostávame sa k druhému pilieru toho zdravia tej ženy. Toto užívam ja troška viacej, aj blízke. Čo všetko to môže samozrejme vyvolať, niektoré to sú sa v angličtine, ale tu máme také veci, ktoré si ľahko vieme do tej slovenčiny preložiť, ako že možno ste nespájali črevný mikrobióm s osteoporózou, s migrénami, endometriózou, PMS, áno, predmenštruačným syndromom, depresiou, obezitou, cukrovkou a možno, že skôr vám sú tie bližšie v tom kruhu, hej, že keď niekoho nafúkuje, má zápchu, má ho preháňa, má nejaké intolerancii potravinám, tak logicky, že asi bude mať niečo s tým črevným mikrobiomom. To je v tom kruhu sú také, alebo Crohn, alebo nejaké zápalové, že? Tie si tak spájame, ale už tieto mimo kruhu, akože aj napríklad Parkinson, psoriasis a tak ďalej, si všimnite tak dobre, ako presne povedal ten Hippokrates, že naozaj všetky choroby začínajú alebo sú v črevách. A skoro naozaj všetky chronické ochorenia tam naozaj aj väzia. Takže ak sú tie čreva, ak to nie je tam vybalancované, potom to prechádza aj do vaginálneho mikrobiomu, aj do toho zdravia tej ženy, do tých hormónov a takisto do rôznych ochorení, ktoré tu vidíte, dokonca autizmus. A s tým tu máme takisto veľmi dobre, a hlavne pri detičkách sa to veľmi rýchlo ukazuje potom, keď sa to nastaví, ten črevný mikrobióm. To len taká pikoška k tomu. Črevný mikrobióm, v tom hovoríme o tom pilieri 2. Čo tam môžeme zistiť? Rôzne patogény, ale takisto Candidu albicans, najčastejšou vlastne komenzálnou kvasinkou. Čo to znamená? Že ona tam v podstate je, aj tam má byť, ona nažíva, je to preto komenzálna, ale nemá byť. Problém je, keď sa rozrastie, hej? Keď v podstate osídli tie slizničné povrchy, dokonca vytvára také biofilmy. Tieto infekcie sa neobmedzujú tej kandidy len na nejakú kožu, jak si niekto možno myslí, alebo že na jazyk typické, hej, na to takisto pozeráme na ten jazyk, ale to není iba jedna vec. Môže to byť práve, že na tých genitáliách, môže to byť vnútri na tých vaječníkoch, to tam proste môže zaťažovať a spôsobovať rôzne problémy, ak tá žena má veľa toho, je tam premnožená tá Candida albicans. Pri takej ťažkej imunodeficiencii to môže byť aj systémové. Toto sa často napríklad stáva pri onkologických pacientoch, hej, lebo oni už majú vlastne aj s tými rôznymi liečbami, ožiarmi alebo chemoterapiami alebo rôznymi vecami veľmi zníženú už tú imunitnú, tú defenziu, tú ochranu a tam, lebo tam to telo bojuje a tak ďalej, ešte tam plus chemikálie a všetko možné dokopy, tak oni sa tak často aj nazývajú, že sú imunodeficientní pacienti, no a tam sa tie kandida preto aj tak ľahko, rýchlo premnoží. Na celom, systémovo, to znamená skoro všade, tam je to také. Takže a to je nebezpečný stav, lebo naozaj nás, ako keď si chytí tá kvetinka, tú pleseň, tak viete, že ťažkokrát niekedy môžete ošetrovať toľko, až nakoniec neviete úplne čo s ňou, ak by možno niekedy vymeníte pôdu, podobne, ale keď tam troška zostane, tak
tak je to naozaj dôležité, aby to bolo v nejakej tej minimalizované. Príznaky, symptómy, tu ich máte potom napísané, ako sa to môže prejavovať. Nás zaujíma infekcia močových ciest, áno, výtoky z pošvy, plesňové infekcie a tak ďalej. Sú tam aj iné, ale toto je, čo nás zaujíma vzhľadom na to zdravie žien. Aký je prístup, čo my v tom vieme robiť, teda tej funkčnej medicíny alebo naturopatického prístupu, teda prírodného liečenia tých vecí, vytvoriť v podstate také optimálne prostredie, aby sa to telo mohlo samé začať liečiť. To znamená, musia sa poprvé eliminovať a detoxikovať toxíny. Ak sú tam ak stále napríklad nejaké ťažkokovy alebo niečo z okolia, ak to je problém, hej, ak vieme, že nemá tomu byť nejak významne v čom problém, tak sa to možno nevenujeme hneď, alebo nie vždy, hej, záleží. Budeme mať aj testy, analýza z vlasov, mali sme doteraz test, veľmi bol náročný, ale mali sme z ťažkých kovy z moču, ale bol to komplikovaný test, tak už teraz momentálne moc nerobím, mám posledné asi dva alebo jeden. Antikandidová dieta, potom je tam nastavená prírodná antimykotická liečba, aby sme vyriešili ten biofilm, lebo tie kandidy sa radi tak pekne zliepajú, robia také pavučinky ako keby a nedostane sa a nič ich nevie tak ľahko rozdeliť. A to je problém. No a keď toto nastáva, tak preto je tak ťažké, niekedy niekto nahodí antikandidovú dietu. Opýtam sa vás, môžete kľudne tam napísať, ja som si to teraz tak nejako spravila, že to moc nevidím, to nie je najlepšie, ale napíšte mi a budeme to komentovať. Ja som možno zabudla povedať, že vás niečo napadne, tak prosím, napíšte mi aj teraz, by sme mohli kľudne mi tam napíšte, či ste už nejak tú kandidovú napríklad dietu skúšali, či ste boli úspešné, lebo častokrát žena povie, no toto bude asi kandida, hej, nejaké tie výtoky, jak sme si hovorili, biele, svrdivé a podobne, nemusí, môžu to byť aj iné veci, ale nejaké kvasinkové, teda akoby kandidové, ale môže to byť aj niečo iné. Na druhej strane mi kľudne napíšte, či ste už takéto niečo robili a či ste boli s tým úspešní, lebo je to ťažká dieta a sú rôzne druhy a tak ďalej. Treba to pekne nakombinovať potom s prírodnými antimykotikami, aby to v podstate sa dalo poriešiť. Dá sa to. Podporiť sa musí mikrobióm. Ja dúfam, že ste tam už napísali všetci, ja neviem, koľko vás tu je, ale veľa, alebo málo, ani neviem, ale napíšte. A budeme sa o tom na konci, môžeme sa o tom podiskutovať ešte. Ak budete mať otázočky, my ich budeme zodpovedať. Alebo kľudne, keď vás v priebehu tohto niečo napadne, ja som to mala povedať skôr, napíšte, dobre? Aj sa počujeme, vidíme všetko, hej? Dobre majú počuť, ja sa tu tak trošička nemám až taký úplný kontakt s vami, lebo tým, že som sa tu posunula, teraz tu už nevidím, ale aspoň vidím to, čo čítam. Dobre, takže potom ja si to pozriem, Števo zatiaľ pozerá, keď tam niečo píšete, píšte. A budeme sa rozprávať na konci. Obnovenie nedostatku kľúčových živín. Samozrejme, potom oni uberajú aj tie kľúčové živiny, hej? Tieto... Vidím, že tam v čate niečo je, aj keď nevidím ešte čo, ale aspoň mi to tu oznámilo, takže asi píšete. Takisto tie kľúčové živiny, ktoré potom vlastne odchádzajú, keď je tam aj tie kandidy viacej. Dobre, potom, čo môžeme spraviť, tak to sú niekoľko vecí, na ktoré sa musíme zamerať. Takže je tam niekoľko stupňov, je to presné poradie, čo sa má robiť a není to iba také, že robíme 1/5 cez 9, pretože musíme to urobiť v istých poradiach. Test zoslín máme taký, ktorý vlastne je súčasťou testu črevného mikrobiomu a merá sa tam aj kandida. Tá kandida sa merá aj v tom črevnom mikrobiome samotné zo stolice, aj všetky tie baktérie, aj tie priateľské, aj tie patogénne, aj to všetko, čo by sme tam mali vidieť. Plus v tomto teste, ktorý máme teraz, je tam prihodený aj taký test zoslín, ktorý vám ešte tie kandidu má pozrieť aj v slinách, aby bolo také istejšie, či tá kandida, ktorá sa sleduje v tej stolici, či nám to nejako zohráva, či už niekde je rozmnožená. Takže je to tam, dá sa to pekne pozrieť aj v tom teste. Dobre, potom sú krvné testy, kde cirkulujú možno antigény, kandidy, tie sa v niektorých špeciálnych laboratóriách ešte stále našťastie aj tu robia, keď je potrebné a keď mám nejaké podozrenie, hlavne keď to už vidím, že by to mohlo, že máme flaky na koži alebo niečo také alebo podobne, alebo je tam silné podozrenie, že tam je veľká únava napríklad, je tam veľa vecí, tá chuť na sladké, sú tam, jak sme si hovorili, možno nejaké úzkosti, depresie,
výtoky a proste veľa vecí naznačujúce kandidu, tak vtedy ešte, nebude ešte na tej, tak vtedy si pozeráme aj na tej koži, tak ešte aj v krvi sa dá navyše pozrieť. I keď tá neukáže vždy aj nie vždy, to je všade, zase v tom črevo je lepšie zase ten črevný mikrobióm, ale dá sa to pekne kombinovať a to sa vlastne u nás robí, keď je potrebné. Ďalej, ideme na tretí pilier. Takže sme mali imunitu, mali sme ten črevný mikrobióm, tretí pilier toho ženského zdravia, metabolické poruchy. Metabolické poruchy, kontrola hladiny glukózy krvi je vlastne veľmi dôležitá z toho terapeutického hľadiska u všetkých metabolických poruchách. Napríklad, tu je len príklad pri PCOS, pri policystických ovájach, teda vaječníkoch, pri tomto syndróme. Napríklad je za tým častokrát práve inzulínová rezistencia. Hej. Môže to byť aj vo vyššom veku, ale takisto v menopauze, ale aj v mladom veku. Hej. Takže aj či už pred alebo v menopauze toto PCOS v podstate je porucha, je inzulínová rezistencia, to znamená, že ten inzulín, tá hladina glukózy v krvi nie je vyrovnaná, vzniká nám taká rezistencia na ten inzulín, takže tento problém je jeden z metabolických porúch, prečo som ho sem dal, lebo on priamo ovplyvňuje, je to jedno zo ženských ochorení, hej. Možno, že tu sedia niektoré z vás, ktorí s týmto bojujú a viem, že v tých dotazníčkoch, ktoré ste aj vypisovali, keď ste vlastne sem išli, tak boli tam veľa zmienok a mám aj veľa klientkov, ale aj z tých možno, ktorí tu práve sedia, viem, že ak sú tu, tak dá sa táto vec riešiť a je to tu vysvetlené, že je to toto súvis. Zaujímavá vec je, že ženy s PCOS majú tendenciu dosiahnuť menopauzu približne o 2 roky neskôr ako ženy bez PCOS. Vedeli ste? Neviem, či ste to počuli. Ale je to zaujímavé, ale zase to je taká možno chvíľku taká radosť, možno, že to ešte tak nepríde, ale na druhej strane, neviem, pre niekoho radosť, pre niekoho nie, ale mala by to byť, že čím dlhšie si drží to reprodukčné zdravie a aj menštruáciu, tak tým dlhšie je mladšia. A nie, že už nemám menštruáciu, tak dobre, to si možno povie chvíľku, ale potom už nie. Takže mala by to byť radosť. No a taká horšia správa je, že tento problém nezmizne s menopauzou. Takže toto je trošička také, že my si hovorili, že pri endometrióze kvôli tomu estrogénu, že poklesne, môže to tak vymiznúť tie príznaky, alebo môžu byť veľmi slabé, ale pri tomto PCOS naďalej príznaky ostávajú a zase to môže ženám aj počas perimenopauzy, teda ešte predtým, než príde tá menopauza, spôsobiť ťažkosti a pridávať sa to k tomu, že už ide aj tá perimenopauza, ešte tam majú aj PCOS, tak je to také dosť náročné potom. Všetko si to, ako sme si hovorili, je tu metabolická porucha za tým, ak sa táto porucha funkčne slušnou medicínou a prístupom naturopatickým, prírodným, všetko sa dá otestovať, ale nejdeme to riešiť chémiou, nejakými vedľajšími účinkami, ale pekne to zdiagnostikujeme. Zase, keď pôsobíme na ten inzulín, tak môžeme pôsobiť na tie príznaky aj toho PCOS, že budú nižšie a tu sa teraz nerozoberám konkrétne, aké sú príznaky tohto ochorenia. Skôr chcem povedať, že keď tieto znížime, tak potom znížime aj problémy, ktoré vznikajú pri tou menopauze, pretože to bude priamo ovplyvňovať aj tento stav. Metabolická endotoxémia, v podstate čo to je? Črevná permeabilita, degradácia sliznice. Tu takisto sa to stáva pri tých metabolických poruchách, že máme črevné baktérie, ktoré hrajú dôležitú úlohu a môžu ovplyvniť práve kompozíciu. Tá kompozícia tých črevných baktérií môže byť ovplyvnená a to, keď je tá dysbióze, napríklad keď sú tam niektoré z tých ako E. coli alebo Shigella alebo proteobaktérie, tak sú priamo, predstavte si, spojené aj s PCOS. Takže není to len o inzulínovej rezistencii, ale môže to byť zase aj toho črevného, to je len taký troška doťuk toho ešte predtým, čo sme hovorili, že aj s týmto môže súvisieť toto ochorenie. Dala som to sem, lebo to súvisí s tým
PCOS, že môže to byť za tým. Takže aj tá dysbióza črevného mikrobiomu. A toto sú presne veci, ktoré u tých klientkách potom, v tých pacientkách vlastne hľadáme, že má problémy aj s črevným mikrobiomom, vidíme tam tie príznaky, lebo my vieme, my to máme tak, aby sme to mohli dobre zdiagnostikovať veľmi dôkladné. Jednak už dotazníky, o ktorých sa diskutujeme, jednak si diskutujeme s tým človekom, takže ono to nám vyjde zaťaženie systémov, jednak sa o tom rozprávame, čo ho trápi a tak ďalej. Takže vidíme dosť, kde aj to zaťaženie máme dokonca percentuálne na základe tých, keď sme v programe, na základe toho dôkladného dotazníka, že vieme povedať, alebo vidíme, kde ten problém je a tam ho snažíme sa aj napravovať. Hej? Niekedy to trvá dlhšie, niekedy to kratšie a niekedy musíme sa rozhodnúť, čo je to prioritné, čo máme riešiť. Dobre. Potom je tu ten prírodný vlastne prístup k tomu a musíme urobiť tú rovnováhu tej glukózy v krvi, to ešte stále hovoríme, či už o tej inzulínovej rezistencii, to je to IR, alebo o tom PCOS, zvýšiť citlivosť na inzulín, podpora chudnutia. Takisto vy viete, že chudnutie a priberanie takisto súvisí, to bolo aj na tom slajde predtým s PCOS. Aj keď žena priberá, nie len v tej menopauze, že už tam je proste estrogén a progesterón v inej disbalanci, že estrogén si ukladá ten tuk okolo pečenie, robí ten viscerálny tuk, že sa vám ťažšie potom bude chudnúť, to je jedna vec. A na druhé, môže to byť aj niečo spojené s tým, že aj tá inzulínová rezistencia sa stáva, pretože tá pečeň je priamo zodpovedná. Či už tam máte to PCOS, alebo bez toho, teraz hovoríme všeobecne, hej. Čo sa teda musí spraviť, aby tá rovnováha glukózy sa napravila, tá reakcia na ten inzulín, aby sa podporilo to chudnutie. Tak tu je to niekoľko bodov, to nie je len o nejakej jednej diagnóze. Takže sa zameráme na potraviny s nízkym glykemickým indexom. Hormonálna rovnováha je dobré, keď sa otestuje. Teda to je najlepšie, keď to viete presne. Máme určité, že vieme povedať, ale to ešte lepšie, keď máme test, podpora, HPA axis, zníženie stresu, to znamená, že zníženie stresu, ktorý je na tej hypotalamusovej proste a pituitary gland a adrenálov, teda nadobličiek, keď ona vlastne ovplyvňuje to stres a ten stres môže sám o sebe takisto spôsobovať, či už je to priberanie, ale aj zvýšenie glukózy. Hej? To znamená, že môžete aj zostresovať cukrovku. Hej? V podstate aj stres je za tým a veľmi významne. Takisto môžete priberať v podstate zo stresu. Hej? By som vedela, koľko si so mňou, jak sa povie teraz, súhlasia, tak jednoducho povedané. Ale povedia, no tak to bude asi ten môj problém. Takže aj tak to býva, že? Hlavne ženy si tak vedia, že... Ale toto sa dá všetko napravovať. Zase, ak vidíme, že tam je tento problém, tak zase zameriavame sa na ten problém, hej? Toho stresu, lebo aj to vieme, jednak to vieme zmerať, máme aj na kortizol, na stresový hormón máme TSO-slin, jednoduchý, ale dá sa spraviť aj tak, že proste vidíme to zaťaženie, že žena povie, že na nejakej škále stresu je a z istých otázok vieme aj to potom, aj odpovedí na to prísť. Nasadí sa na to nejaká prírodné balančné bylinky, ktoré sú vhodné na toto a nejaké lifestyleové zmeny a tak ďalej. Takže všetko, aby sa znížil ten kortizol. Takisto cvičením vhodným a tak ďalej. Ako vidíte, nie je veľmi vhodný také cvičenie, že aerobné cvičenie, to vás možno prekvapí. Môžete zvýšiť tým kortizol, hej, behom, ja neviem, na páse niekde alebo vonku a do mŕtva, že nemôžete ani hovoriť, že dýchate ledva, že, jak sa povie, že dušu idete vyplúť. A čím ďalej, tým, že takto to robia, si myslia, teraz budem chudnúť s tým, no a presne opak sa deje. Tej žene sa zvyšuje kortizol, telo to nerozlišuje, aký je to stres, je to jednoducho na ňu stres, zvýši kortizol a žena vôbec nechudne, hej. Takže tiež dôležitá vec, aké je vhodné cvičenie, aj pri tých ženách v tomto veku, aj v takom veku, možno taká mladá holka ešte fajn, ale už jak sa to takto mení, tak a hlavne žena, ktorá má veľa nejakého aj stresu a tak ďalej, tak ešte to zvyšuje. Zase záleží. Ak tá žena je v absolútnej pohode, vôbec ju skoro nič nestresuje, nemá čo stresovať, čo neviem, koľko ich je, ale sú aj také, tak možno, že si potrebuje troška tak zabehať, aby sa to tam tak nejako, že nemusí to spôsobovať ten problém. Hej, zase to je tiež individuálne.
Aké sú vhodné cvičenia? Čo by ste povedali? Teraz vám nechám kľudne napísať. No, síce ja som vám to tam prezradila ako pozerám, ja som to tam nechcela, ja som to tam nakoniec pripísala. Ale, ale teda, možno aké robíte vy, kľudne napíšte. Silové cvičenie, rezistentné gumy, takéto niektoré veci, pretože vlastne oni posilňujú, v podstate dá sa povedať potom aj tú kosť. Predchádzame aj osteoporóze a iným veciam, posilňuje sa sval posilní kosť. Menšie váhy samozrejme, nie nejaké bodybuildery, ja neviem, aký to zase nie, to by bol zase kortizol a stres. Rezistentné gumy takisto sú veľmi dobré, ešte lepšie ako nejaké menšie činky. Takže jedno alebo druhé, teda už a v menších takých viac opakovaní, menšie, ľahšie váhy, samozrejme, len aby sme zaťažili nejakým spôsobom tú kosť. Ďalšia vec, ako zistíme, či máme takéto problém s metabolizmom a s tým, tak je tam ženský, zase sme hovorili, ženské hormóny, kortizol sa dajú zmerať, u nás sa to meria. To máme tuto z nemocnicou spravený tento test. Je to neinvazívny, sa to odoberá iba 4-krát za deň. Potom je tam glikovaný hemoglobín, to vám už možno známe, už pod tým HbA1c asi moc nie, hladina vitamínu D a tak ďalej, a červený mikrobióm a iné. Ale toto sú len také základné, že sa to musí potom aj overiť v krvi. Štvrtý pilier, sa dostávame k štvrtému, hlavne v podstate ideme hovoriť o hormonálnej rovnováhe. A už sme si dosť povedali o tom, že estrogen, progesterón, to asi ženy vedia, sú také dva hlavné ženské hormóny. Samozrejme máme aj troška testosterónu, tak aj to potrebujeme, aby sme boli troška aj takí v niečom aj ako keby tí muži, že musíme a sme, že musíme rozhodovať, musíme robiť, ale proste máme, my ho potrebujeme. Pri niektorých ženách ho majú viacej, tak možno, že to potom tak aj je, keď aj vidieť. No ale takisto by tam mala byť tá rovnováha správna. A to je zase v tých testoch, ktoré keď robíme, takisto sa to tam meria. Preto aj pri ženách sa meria aj ten testosterón. Rovnako ako pri mužoch, to nie sú len ženské hormonálne testy. Pri mužoch sa zase meria, či tam není vyšší estrogen, hej. Potom ten muž takisto priberá a podobne, alebo sú tam iné veci, hej. Takže nerovnováhy alebo nejaké problémy aj celkovo s hormónami, ktoré ovplyvňujú reprodukciu a podobne a všetko ostatné. Alebo prostatu. Dobre, to bolo iba troška tak nakrátko, troška o tých druhých polovičkách, ktoré možno počúvajú niekde, aby si nehovorili, že to je len o ženách, tak troška som aj vám povedala, ak tam niekto ešte niekde je. Aby ste aj mužov trošička motivovali, aby si dali pozor, čo sa týka aj tej stravy a všetkého, pretože aj toho cvičenia, pretože je to dôležité. Oni majú rovnako muži hormóny, hej, a musia ich mať v rovnováhe. Oni to síce vedia, ale hovorí sa o tom menej. Maximálne sa hovorí o testosteróne, áno. A testosterón je potom dobre posilniť, samozrejme u nich. Už jen tak maličko, a nebojte sa, je to taká ako keby taká fáma, keď sa povie, že keď žena bude v posilovni cvičiť, že bude mať neviem koľko testosterónu. My hovoríme už o ženách, ktoré chodia na tie súťaže, hej, toto nikto vám nehovorí, aby ste išli na tie svaly robiť veľké, hej, takže to o tom nehovoríme. Tam už je potom, môže vznikať tento problém. No, takže estrogen, najvyššie hodnoty v prvej polovici menštruačného cyklu, progesterón, najvyššie hodnoty sú v druhej polovici menštruačného cyklu, preto je dôležité, kedy sa aj hormóny merajú. Takisto z krvi nie je halabala, hoci kedy prísť. Takisto. A ešte sme si hovorili, že nie sú ani tak veľmi vždy výpovedné. Dobre. Tieto hormóny, ak sú balancii, takže ovplyvňujú to zdravie žien. Ako toto iba tak, aby ste si vedeli predstaviť, že možno ako sú produkované vo váriach, na dobličkách, placente. Potom sa ukladajú, a tu máme už vec, prečo aj tá žena vlastne aj priberá, alebo prečo jej problém pre ňu schudnúť. Tu vidíte, prečo je veľká súvis medzi hormónami a tukom, pretože vlastne tie hormóny potrebujú ten tuk a potrebujú zdravý tuk. Hej, oni sa musia vytvárať. Samozrejme, zlé tuky ich zle ovplyvňujú logicky, takže, ale sú ukladané v tukovom tkanive. Lebo oni tam musia prežiť, z toho skladajú, hej. Takže
Avšak väčšina žien je náchylná často pri tejto, keď hovoríme o hormonálnej rovnováhe, práve k tej estrogenovej dominancii, kde je vlastne, čo je vlastne vysoký pomer estrogenu k tomu progesterónu, ktorú som vám hovorila, a ktorý sa dá pekne aj zmerať testom a potom sa vie, a potom môžeme prírodne nastavovať tú balanciu naspäť. Hej? To nie je, že len testujeme, a čo teraz? U nás je vlastne, toto testovanie je navyše, je to niečo, čo je viacej na to zdiagnostiky, keď to potrebujeme. Keď to žena do toho chce zainvestovať, chce to mať presné a my vieme lepšie potom takisto, jak ho nastaviť, ale je potrebné, aby ten pomer proste bol nejak vyrovnanejší. Potom sú vyrovnanejšie tie problémy, ako sú veci, ktoré estrogen ovplyvňuje, čo je suchosť v pošve, potom je následkom toho bolestivý možno pohlavný styk a tak ďalej, tak ďalej. Toto každá žena príde do toho obdobia, keď tam, pokiaľ tam nie je nejaká iná bakteriálna, ešte predtým v tej menopauze, kedy tieto veci sú alebo svrbenia a tak ďalej, že priamo ten estrogen vám toto ešte spôsobí. Hej? A práve na to teraz ideme tú tému, ako sa mení aj ten vaginálny mikrobióm počas menopauzy. To nám začína vlastne, alebo tak troška viacej hovorí práve tento slajd. Čo sa tam deje? No, poznáme tie bežné veci u tej ženy, ako sú návaly tepla, zmena, o tom sa často hovorí, ale jednou z tých menej diskutovaných práve tém je transformácia vaginálneho mikrobiomu. Že aj tam sa dejú zmeny. A to je to, čo som vám teraz spomínala. Hej? Vlastne ten ekosystém tých baktérií tam zohráva veľkú úlohu, aby nás chránil pred infekciami, ktoré doteraz robil. Preto častejšie potom môžu prichádzať k infekciám. Takisto regulácia pH v tom celkovom zdraví vagíny. To znamená, to nie je len v menopauze alebo pred menopauzu, že sa tieto zmeny dejú. Samozrejme, deje sa to aj oveľa skôr aj pri mladých ženách, keď tam sú nejaké, ako sme si hovorili, nejaké bakteriálne alebo kandidy, alebo kvasinky, alebo nejaké vírusy, ktoré môžu spôsobovať také zaujímavé stavy, kedy práve tieto veci sa dejú. Takisto pokles estrogenu a jeho dôsledky. No a tu sa dostávame k tej podstate. Pred menopauzou estrogen podporuje, toto je veľmi dôležité, táto myšlienka, že pred menopauzou ten estrogen, ktorý je tam vo väčšom množstve, a ktorý tam má byť v tej ženy, podporuje produkciu glykogénu. A ten glykogén je v tých bunkách tej vagíny, hej, tam tých epitových bunkách tej vagíny. A je to hlavný zdroj pre tie prospešné laktobacily. To znamená, že oni ho vlastne oni sa ako keby na tom živia, hej, na tom glykogéne, ktorý je tam produkovaný. No a tak potom viete, že ak toho estrogénu ide dole, nižšie v tej menopauze, tak už sa tam toho glykogénu, toho ako keby žrádla, ako keby tak jednoducho povedané, tým laktobacilom, tým dobrým bacilom sa tam je tam nedostatok, tak tie laktobacily postupne je menej a menej a menej vás chránia pred tými infekciami a je problém. Hej? Takže toto je taká vec, ktorá sa tam deje. Ako to máte napísané tam nižšie, pretože ten vlastne v dôsledku toho, že tá vaginálne pH sa zvyšuje približne 38 až 35 na hodnoty nad 5, čím sa vytvára vlastne prostredie vhodné pre rast patogénnych baktérií. Tak už nie je kyslé, ale už je malo by medzi nejakým tým, a už ide nad 5 a tak ďalej, stáva sa viacej zásadiť, takže už není dostatočne také kyslé, ako malo byť, aby si poradilo s tými infekciami baktériami. Takže tu máme potom ten problém tej suchosti a aj tých ostatných problémov, ktoré tam vznikajú. Svrbenia, bolestivy, rôzne ešte výtoky, lebo prečo? Potom už tam vznikajú aj takéto veci, lebo je tam aj podráždenie, vznikajú tam také mikrotrhlinky. Ďalšie, estrogen znižuje, takisto robí to, že sa vám stenšuje pokožka. Tu je taká žena, ktorá je v tej menopauze alebo pred menopauzou, sa to už aj stáva roky niekedy, že už zistíte, že tá pokožka nie je taká, nie? Že nehovoríme nič o vrázkach, potom aj tie vrázky viacej vidieť jasne, lebo sa stenšuje, hej? Následkom poklesom toho estrogenu napríklad. No a to isté sa deje v slízniciach. Takisto aj v tej vagíne a potom sú tam nejaké mikrotrhlinky, ktoré to potom môžu zapalovať a tak ďalej a opúchať a to je tá suchosť potom a rôzne iné problémy. Zase hormonálne. Takže veľmi dôležité si otestovať, aj vedieť, v akom stave som na tom, prečo mám tieto problémy
nasadiť hormonálnu výživu, stravu, budovanie tých a urobiť to tak, aby sme to znútra všetko podporili a tak znížili tie symptómy, ktoré tie mnohé ženy majú. Hej? Takže tak. Potom sú tam, Menopauza International ukázala táto štúdia, že dominuje tam vaginálno-mikrobiome baktérie napríklad pri menopauze hlavne aj iné, ale napríklad táto Gardnerella vaginalis alebo áno, ja to neviem úplne hneď prečítať napríklad, tak sa omlúvam, Atopobium vaginae alebo iné, proste tieto všetky latinské názvy a iné. Tam rôzne baktérie, rôzneho druhu, ale tieto sú spojené s rôznymi infekciami, takže aj my potom ich tam testujeme a vidíme, že čo sa tam s nimi deje. A samozrejme potom sa nastavuje konkrétne antimikrobiálna samozrejme liečba prírodná, hej? Že nemusíme dávať antibiotika, pretože práve antibiotika si ešte povieme troška o tom, myslím, že je to tam ďalej, ktoré vlastne vám zničia aj tie dobré baktérie, ktoré tam vy potrebujete. No to je problém, hej? Oni zničia všetko. Oni sú antibiotika, takže proti všetkým oni nevyraďujú, teraz tieto zlé zničím a tieto dobre tam nechám. A zase vzniká vám úplná dysbióza a ideme do kolečka. Preto častokrát práve tie antibiotika nezaberajú v týchto problémoch, hej, že chvíľku to vyzerá, že je pokoj, a máte znova niekedy ešte väčší problém. A verím, že mi dáte za pravdu, lebo v tomto máme naozaj veľa žien a preto slovia k nám idú, pretože sa vracajú, lebo toto sa deje. A jednoducho je to ten vedľajší účinok tých antibiotík. Tu častokrát tú vec práve zhoršujú, hej, aj keď chvíľočku môže byť dobre. Niekedy môžu byť vhodné na niečo, ale naozaj toto je vec, ktorá nemala byť dlhodobá, ktorá by treba na ňu dať pozor v niektorých veciach. Dobre, zvýšené riziko infekcie. Kľudne napíšte, aké ste mali skúsenosti s antibiotikám, kľudne napíšte alebo sa pýtajte. Hej? Či máte skúsenosti s tým, že teda tie veci sa zhoršili alebo zlepšili, kľudne napíšte. A ideme ďalej, alebo otázky, ktoré máte. Bakteriálna vaginóza, zvýšené riziko infekcií. No, tak tu sme si povedali, je tu niekoľko takých tých diagnóz. Výsledkom nerovnováhy toho mikrobiomu vznikajú tie bakteriálne vaginózy, kde je tak typický zápach, výtok, podraždenie. To sa tam môže vyskytnúť, ale môže to aj odísť. Hej, to nemusí byť stále, ale niekedy žena má nejaký taký iný výtok, potom má zase zrazu taký zapachajúci, alebo dozelená, alebo niečo, tak tam sú potom tie baktérie. Pokiaľ to ide s cyklom, že pred menštruáciou ten výtok je, potom sa to zníži, potom to zase príde až po menštruácii niekedy, hej. Pred menštruáciou to utíchne, ako keby bolo fajn, príde menštruácia, potom zase príde ovaluácia tam pred ňou, hej. Tak to sú niekedy také bežné, tie hormonálne, pravidelné mesačné veci, kedy troška toho výtoku nejakého môže byť, ktorý by nemal zapáchať, mal by skôr priesvitný, troška možno neskôr do biela, ale nemal by to byť niečo, čo režie, čo je nepríjemné. Môže to byť v nejakej, každá žena to má troška viac, niekedy menej, záleží, ale to sú troška iné. A treba rozlišiť, čo je čo, hej? Takže toto sa pýtame od ľudí otázkami, takisto zisťujeme, aby sme zbytočne nerobili ani čo nie je potrebné. Infekcie močových ciest, tam je nedostatok ochranných tých laktobacilov, to sme si už trošička hovorili, že estrogen podporuje produkciu glykogénu. Toto isté sa deje potom aj v močových cestách. Ženy to majú veľmi blízko pri sebe. Tam prechádza aj patogénne baktérie a tak ďalej a takisto aj pokles laktobacilov, rovnako ako v tých močových cestách, ale rovnako potom sú tie časté močové infekcie, hej, súvisia takisto častokrát aj s tými vaginálnymi. Niekedy je to oddelené, že tá žena nemá ani v tých ženských skôr, ale má viac ešte tie močové cesty, že sa tam zapalujú. Takisto táto vec sa testuje. Dobre. Vaginálna suchosť a atrofia. Zase tá ďalší vec, o ktorej sme už dneska hovorili, zase súvisí s tým estrogenom, ako som to už spomínala. A čo vedie k tým mikrotrhlinkám, ktoré uľahčujú prienik infekcií. No a potom sa chytí nejaká infekcia častejšie, než predtým ste možno zažívala. Alebo keď už, a to môže byť pár rokov, aj 10 rokov predtým, než menopauza príde. Hej, hovoríme tu o ženách. A teraz sa troška venuje viac v tomto webinári práve tomu, my sme mali minulé aj, jak to ovplyvňuje
ženy, ktoré chcú mať dieťatko a potraty a podobne, aké sú tam problémy s tým, ale teraz sa viacej, preto sa venujem iba tak, jak to bolo zamerané tentokrát, ten webinár, lebo to bolo to veľmi dlhé a obsiahle, tak sme to dali takto. Preto sa prihovorám viac vám v tomto veku, po tej 40-ke, 45-ke a tak ďalej. Dobre, toto je len zo štúdie, že teda naozaj je tam v tom vaginálnom mikrobiome, ktorý je tu spomínaný, to je z abstraktu zo štúdie, je tam typické tie laktobacily, ktoré sa vám hovoria. To je iba štúdia, ktorá to podporuje, o ktorom sme napríklad čerpala ten glykogén, ktorý tam je, a že ten glykogén je naozaj pod kontrolou estrogénu, ako sme hovorili, toho hormónu. Takže ak je znížený, menej glykogénu, menej papania, ako keby pre tie laktobacily správne, a vzniká nám tam potom, máme menej laktobacilov, ale iných, nielen laktobacilov, a vzniká nám tam viacej zasaditejšie prostredie, viacej náchylné na infekcie, keď to nejak zhrniem. Dobre? Kľudne, ak máte. Dáva to zmysel, čo som teraz povedala, alebo takto zhrnula z toho, čo sme si to teraz povedali? Niečo nové ste sa v tomto dozvedeli? Napíšte mi aspoň, že áno, nie, dáva zmysel. Budem rada, keď mi napíšete. Ja vidím, keď tam niekto niečo začne písať, to tam vyskočí už teraz, takže nehambite sa. Ja si chvíľočku počkám, či to dáva zmysel. Či to má logiku. No, ešte tam niekto píše už niečo. Ja si to potom prečítam. Väčšinou to mám takto po ruke, ale vidím, že pribúdajú čaty. Akurát, že ich nevidím, za to sa omlúvam, ale ja si ich za chvíľku pozriem a vás kontrolujem. Takže, dobre, 8, dobre, ideme, niečo nám tam niekto, to je super, teším sa, že ste tam, že sa vás ešte úplne neunudila, dúfam, tak poďme ďalej. Sú to také ťažšie témy troška, ale snažím sa to tak nejak podať, aby ste to chápali. Toto je tiež taký jeden z takých grafov, ktorý môže byť taký náročnejší, ale nie je náročný vôbec, len tak vyzerá, že tam je toho veľa. Je v angličtine, ja ho len jednoducho poviem, vy sa len zameráte, keď sa na to pozriete, normálny pH hore, v tom ružovom hore v tom krúžku, to normálne pH tej vagíny, že aké má byť, asi približne, alebo pod čo sa má držiť, to znamená menšie ako 4,5, aby bolo proste kyslejšie. Vtedy tam máme pekné dominanciu tej dobrej. Toto všetko, toto sú veci, napríklad, ktoré tu vidíte, dominancii tých laktobacilov rôzneho typu a iných baktérií, tých takých, čo s nami tam nažívajú, či už aj črevnom mikrobiom, alebo tom ženskom mikrobiom, močovom. Vtedy je to dobre vyrovnané. Potom pekne atakujú aj tie vírusy, baktérie, parazity a tak ďalej. Práve toto. Asi zoberte, že keď tá ochrana tohto je zničená napríklad tými antibiotikami, tak ako oni môžu potom, jak nás môžu chrániť, hej? Takže ono síce zabijeme aj tie možno patogénne, ktoré sme tam našli na tejto pravej strane, niektoré, ja neviem, z týchto, ktoré tu mám napríklad vypísané, niečo vám tam nájdu, nie všetky sa u nás testujú, ale tie, ktoré sa testujú, tak tam náhodou budú. Keď tie, čo sa netestujú, povedia, že to je všetko v poriadku. Ak sa vám náhodou podarí, že vytestujú ten, ktorý sa na Slovensku testuje v tých bežných testoch, tak tam bude, dá sa na to typický, antibiotikum, ale čo sa stane? Všetky tieto sa zdeciminujú. A toto sú tí dobrí vojaci. A oni potrebujú zachovať toto pH. Inak sa to prešupne do toho zásaditého a bude to viac ako 4,5 a ide to vyššie a už si tam títo potom, preto pre tých antibiotikách potom majú ešte voľný priebeh, lebo už títo sú tu zdecimovaní, pH sa nám zmenilo a tieto začnú ešte viacej sa niekedy rozrastať. Ako rôzne mykoplazmy, takisto to som spomenala, táto Gardnerella vaginalis alebo iné fusobaktérie alebo iné, potom nehovoriac o týchto ešte patogénoch, ktoré samozrejme môžu tam byť aj nejaké pridružené, ja neviem, sexuálne choroby, ale to sa teraz nejdeme nejak moc baviť, alebo bakteriálne, alebo parazitické nejaké, táto trichomanas, možno ste počuli vaginalis, hej, alebo nejaké iné. No a čo je rozdiel medzi testami, ktoré sú tu bežné, dostupné a ktoré je vec, že netestuje sa u nás tieto priateľské baktérie. Takže my vlastne nevieme potom ten pomer, my nevieme, či tuto nechýbajú, či čo sa vlastne deje s tými dobrými vojakmi, hej?
My len ideme strieľať tých zlých, ale popri tom postrieľame aj dobrých. To je to, čo sa stane. A potom veľmi dlho, ešte tie dobré, tie priateľské, tie naše sú není až také veľmi, oni sú robustné, odolné, tie dlho trvajú, dokým sa pozviechajú. A potom po prípade dostaneme ešte nejakú inú bakteriálnu, pretože tam už je prerastenie týchto zlých a potom ideme do jedného kolotoča a ešte najlepšie dať ďalšie antibiotika a ďalšie antibiotika. Áno, chvíľku je môže byť pokoj, lebo zničíme všetko, jak sme si povedali. Naozaj to nedá sa to, lebo to nie je sterilné prostredie, jednoducho nedá sa to potom ani vybalancovať. Takisto potom je dôležitá, sú na to, že niekto povie, ale no a aké mám potom riešenie, keď nie, ako keď nie, hej? A práve tie riešenia, tie práve poskytujem, sú to rôzne antimikrobiálne liečby, veci, ktoré nám krásne sa postarajú iba o tých zlých a tie dobre nechajú na pokoji a potom ešte podporíme tie dobré, hej, vhodným výberom hovorím, lebo naozaj sme, hlavne keď vieme otestované a keď nemáme otestované, tak to môžeme skúsiť, ale dajú sa aj tak, ale vhodným výberom je probiotik, prebiotik stravy, ktorá vám bude podporovať tú. Hej, aj niekde zakysnuté veci, keď môžete, pokiaľ nemáte nejaké alergie a tak ďalej, ktoré vám budú robiť tie dobré prebiotika, aby sa s nich mohli krmiť tie probiotika. Netreba len dávať bezhlavo a ani to nie je dobré, nejaké probiotika, ktoré vôbec neviete. Môžete ešte s sebou robiť aj iné problémy, to sú ďalšie črevné potom problémy. Sa ľudia už nie len pre antibiotika, ale prebiotikujú v tejto dobe a potom sú zase iné veci. Hej. Potom táto bakteriálna vaginóza, to je infekcie, to je pilier 5, kedy to sme si už o nich hovorili, ja už sa nebudem až tak veľmi venovať rôzne, ktoré sú tu, ktoré môžu spôsobovať, hlavne pri tomto ochorení bakteriálna vaginóza. To je samostatné, to keď vám nájdu niektoré z týchto patogénov a tak ďalej, tak môžete byť dokonca bezpríznaková. Toto je tiež také zaujímavé na tom. A práve preto si máte pocit, že ja neviem, či mi však ma nič ani nejak neboli, ani nesvrbí nejako a napriek tomu sa môžu tieto veci u vás vyskytovať. Takže tom je to troška také zákernejšie, ale keď sa otestujú, zistíte, že máte bakteriálnu vaginózu. Za určitých okolností sa to nejak prejavuje, ale môže sa stať iba, že je to nejakou nepohodou, nejakou súhosťou, že to nemusí byť úplne nejaké hrozné bolesti alebo výtoky alebo opuchy, hej. Takže, čo je problém? Zvyčajne dochádza k poklesu, jak sme si hovorili, pri tej bakteriálnej vaginóze. Laktobacily tam nachádzame nízke, rôzneho typu, INER a iných dominantných druhov, čo oni vlastne produkujú kyselinu mliečnú. Proste prichádza k nejakému nežiaducemu, jak som vám hovorila, tomu alkalickému prostrediu, hej, že to pH máme nad 4,5 a ďalej. Sme do toho alkalického ideme, má to byť kyslé to prostredie, hej, aby si vedelo poradiť aj. Takisto aj pri otehotnení je veľmi dôležité, aby to prostredie bolo kyslé. To len tak mimochodom, keď tu je niekto aj mladší, alebo má dceru, alebo niekoho, kto má tento problém. Ale to sme sa venovali troška minule, ale samozrejme tieto veci takisto riešime. Antibiotická liečba, ktorá často ovplyvní, ako som hovorila, laktobacilovú flóru vaginálnej sliznice, čo má za následok opätovnú infekciu, to sme si už povedali. Nedostatočná diagnostika. Ďalšia príčina, prečo to nemusíte vedieť, a to sme si takisto povedali, pretože v štandardnom bakteriologickom výtere sa zistí len malá časť tých potenciálne patogénnych baktérií, no ale mnohé baktérie, ktoré sa predpokladajú, sa môžu kultivovať alebo sa nenakultivujú a uniknú detekcii, to sa tiež stáva. A ďalšie následkom toho antibiotická liečba často obchádza príslušné patogénne baktérie. Jednoducho, keď sa jednoducho nemáme tie laboratórne, do ktorých sa to vlastne dáva, keďže sú drahé mnohé z nich a preto sa tu na Slovensku niektoré ani nerobia, tak preto vlastne my si povieme, že všetko v poriadku. Alebo nemáme niektoré patogény, ktoré sa pozerajú takisto. A takisto nevidíme niektoré, nevieme vyskúmať niektoré tie, jak som hovorila, tie dobré, tie laktobacilové a tie všetky. Vlastne tie priateľské sa vôbec netestujú. Preto sú už teraz asi viete, že sú dôležité. Aspoň teda potom, že som to snažila troška tak vysvetliť aj na tom, čo sa tam vlastne deje. Takže zloženie vaginálneho mikrobiomu sa po menopauze mení. To sme si už hovorili. Vznikajú tam vo všeobecných vaginálna mikrobióm zahrania tuto niektoré z týchto. Postupne mnohé veci sa stávajú nejakou dysbiózou.
už kvôli času nebudem to všetko čítať a vzniká nám tu v podstate, zhoršuje sa sexuálne zdravie, spôsobujú sa vulvovaginálna atrofia, to zase je s tým poklesom estrogénu, že to atrofuje, ako keby sa to zužuje ten priestor, takže potom je bolesť pri pohľadnom styku a tak ďalej, vaginálna suchosť, takisto, lebo tam už sme si hovorili, že neprodukuje sa dostatok toho pokrmu, ako keby tých laktobacilov a toho, čo tam má byť vlastne, aby to bolo tak, ako to má byť, aby tam bola tá vlhkosť. A to sa dalo ovplyvniť práve tými zmenami. Zlepšiť, určite zlepšiť. Vaginálna mikroflóra má teda osobitný charakter i teda pri ženách po menopauze. Môže mať zásadný vplyv na vulvovaginálnu atrofiu, suchosť, sexuálne zdravie, celkovú kvalitu života. To potom sú to štúdie, ktorých som tam čerpala. Potraviny, ktorým sa treba vyhnúť pre tú hormonálnu rovnováhu, sú mnohé, to už len tak úplne z rýchlej kapať, že toto priamo my potom nastavujeme, tak si to možno tak skúste prečítať iba, lebo tým, že som začala troška neskôr, tak už idem troška nad čas, ktorý som chcela. Takže či už spracované potravy, aditíva, farbiva, zvýrazňovačie chuti, možno by ti prekvapené, že tá šuvačka, čo tu robí, že práve v takej môže sa nám nachádzať, si čítajte skoro každá, tam má tieto umelé cukry, ktoré sú neurotoxiny a tak ďalej. Neviem, či ste vedeli, ale toto sú všetko veci, ktoré ovplyvňujú potom výrazne aj tvorbu hormónov a tak ďalej. Fruktóza, ktorá sa nachádza v mnohých sladkých drinkoch. Tuto máte veľmi pozor na fruktózu, všade sa to píše, nie je to, že to je dobrý ovocný cukrík a cukor a dáme si ho, však to len z ovocia. To tak nie je, to je vyrobené umelo, to nie je to, čo je normálne bežne v ovoci. A skrátka, rôzne skrátky to má a spôsobuje to, niekedy to nie je napísané ako fruktóza, a spôsobuje to potom narušenie jednak estrogénu, ale takisto aj v podstate túto skrátku, že je to stukovatenie pečene, ktoré je nealkoholického pôvodu, to je skrátka preto, hej? Tak toto sú také veci, keď fruktóza toto priamo, hej, robí sa tá pečeň ukladá, hej, tu. A potom, keď v tej pečení sa ten estrogen metabolizuje, tak on v podstate, keď tá pečenie je v poriadku, tak potom ani váš estrogen bude stále kolovať a bude sa zvyšovať, že nevychádza von. My potrebujeme veľa vlákniny, veľa pravidelný pohyb čriev, to znamená pravidelná stolica a tak ďalej. Keď má žena zápchu, zase zvyšuje sa jej aj ten, ako keby ten estrogen, aj keď ho môže mať menej, ale stále nemá byť vyšší tomu pomeru, čo sme si hovorili k tomu progesterónu. A potom je problém. Sú rôzne. Potom máme také problémy, ako sú tie návaly tepla, úzkostné stavy, rôzne tie veci, ktoré sú s tým súvislé, plus aj vaginálny mikrobióm sa ovplyvňuje. Takže hovoríme tu aj o iných hormonálnych veciach, nie len o tom, hej, o iných, ktoré sa krásne dajú potom. No tie hormóny nás rozhodia, či už pred menopauzou, po menopauze, veľmi to sami si viete, ovplyvňuje to veľa vecí. Potom sú tu, pozor teda na ten aspartám, ktorý som hovorila o tých sladidlách, aj v tých žuvačkách, ktorý je a na iné veci. Mikrovlnná rúra, možno pozerajte, čo tu robí, ale takisto. Ale nebudem sa teraz tomu. To sú určité veci, ktoré my sa musíme vyhnúť tomu, alebo plastovým fľašiam a tak ďalej, vyhnúť tomu, aby to neovplyvnilo priamo tie hormóny, lebo to robí. Od tých neviem, plastových fľašiach, tam je už asi vyhodené. Dobre, potraviny, ktoré sa troška zamerať, iba toto je len veľmi rýchlo. Dostatok vlákniny, takisto nejaké tie horčiny, ktoré sú dôležité, ako cestná cibula, keď môžete, na podporu pečenie, detoxikácie, vyčistenie estrogénu, jak som hovorila. Papať sezónne veci v najlepšej biokvalite, aby sme tam nemali ten vplyv tých chemikálií na hormóny, dôležitá vec, niekedy podceňovaná, zdravé tuky, či už ryby, takisto najlepšie organické, krmené a tak ďalej. A tak ďalej. Toto je, že podporíme v podstate zdravými tukmi, napríklad olivový olej a podobne, a nahradíme tie zlé tuky. A takisto dáme dostatok vlákniny, aby sme z tých čriev ten estrogen vyplavovali von. No, takisto koľko razy za deň jeme, takisto dôležité, ako záleží. Zase sa to musí, toto sú veci, ktoré sa individuálne musia nastavovať, pretože individuálne každý je iný a má nejaký ten iný metabolizmus a niečom inom má problém. Ak by mal niekedy
možno nie je vhodné mať iba 3 pokrmy, niekedy je vhodné. Naozaj záleží do celkového stavu tej klientky a preto to musíme individuálne nastavovať. Toto len, aby ste videli, čo sa týka potom tých fliaž, tieto bifenoly a tak ďalej. Pozor, je lepšie piť tú vodu čistú. No, poviete si, voda čistá zase má toxíny, ako myslím stočky, potom, že tie plasty, už ste z toho už neviete ani, ktorú máte piť. No, ale všetko má také tie svoje plus, minus. Ja teda, keď mám z plastovej fľaše piť len výnimočne, keď teda musím to riešiť, letisko alebo podobne, alebo teda niekde máme v aute, keď náhodou treba, aby sme sa napili, je to potrebné, pretože aj voda z vodovodu obsahuje ťažké kovy, olovo, arzén, rtuť. To neznamená, že nemáte nič piť, ale riešenie môže byť čo? Skúste si tipnúť a napísať, čo môže byť teda riešenie. Toto je hadanka aj pre vás. A ja neviem, či to tu už nebude dlhšie, tak radšej to dám ďalej, lebo možno to tam niekde ešte aj napísané. Ale ja ešte poviem jednu vec. Takže napíšte mi, ktorú vodu. Ako si poriešiť, keď nemôžem z plastovej piť, keď nemôžem si... No môžem piť, hej, nehovorte, že nemôžem, ale že nie často, hej, lebo tie plasty, tie mikroplasty sa uvoľňujú do vody a to ovplyvňuje priamo, ovplyvňuje priamo hormóny. A takisto voda má veľa ťažkých kovov, ktoré takisto ovplyvňujú hormóny a narušujú štítnu žľazu a tak ďalej, ale napríklad flór a podobne. Takže čo teraz, aké mohlo byť riešenie? Tak skúste napísať, kto si tipne, ja sa pozriem za chvíľku, alebo ako to doma riešite vy možno, lebo riešenie je. No a potom takisto pozor na dioxíny, vysoké toxické, to sme hovorili, herbicídy, pesticídy, nejakých papieroch, možno, že aj v toaletnom, by som sa nečudovala. No a potom takisto flektor, diklofenák a rôzne ibuprofeny a tak ďalej, endokrinné disruptory, pozor, takisto. Takže my toto potom všetko zistujeme, čo tá žena, z čoho možno, že sa aj takéto veci aj stali a tak ďalej. Dobre. Tuto máme už len veľmi kratučko, že to sú len názorné príklady testov, ktoré máme, či už je to ten vaginálny mikrobióm, zhodnotí to celú teda ten mikrobióm, alebo ženské hormóny. Teraz máme ešte jeden test, ten už nie je ale podobný, keď si pozrite aj na e-shope, tak je tam, že test aj priamo ženských hormónov pre menopauze, lebo je tam ešte pridaný nejaký parameter, hej? Takže toto je zoslin, toto je výter, ten nižšie a tak ďalej. Tam sú v tom merané rôzne veci. Hej, toto ešte máme od rôznych patogénov a ja neviem, všelijakých vírusov a podobne. Záleží, ktorý test sa vyberie. Dobre, toto už nemáme veľmi sa na tomto čas nejak... Aha, možno, že iba otázka. Niekto povie, prečo by som si mal merať hormóny, nie tej krvi. A tu je iba nejaká krátka odpoveď na to. Steroidné hormóny v krvnom riečisti sú až do 99% viazané na väzobné proteíny v krvi. A v tejto forme nie sú dostupné pre cieľové tkaniva. To znamená, že keď sa to odmerá v tej krvi, vy ich tam budete mať, viete, že sa viažu na tie krvné proteíny, takže oni vlastne ukazujú, že sú v poriadku, ale v tej forme, akej sa merajú z tej krvi, nie sú dostupné pre cieľové tkaniva, takže nemusíte mať dostatok na to, aby dobre fungovali vaječníky, na to, aby prsníky a podobne, hej, že v tých preto sa to meria v tých metabolitoch z moču a z krvi lepšie a tam to naozaj vidieť, čo vám chýba. Tuto je trošku iba vysvetlené, prečo to tak je. Hej? Dobre. A napríklad v tomto teste zoslín z hormónov, tak tu máme hormóny progesterón, testosterón, DHA, to vyrába a tieto ostatné estrogeny, hormóny a potom kortizol a iné. To sa tu vlastne meria. Toto som spomínala, kde meriame, keď je niekto v strese, alebo nespí, alebo má tento príznaky tohto nízkeho alebo vysokého kortizolu. To sú len také niektoré príznaky, my potom vyhodnocujeme na základe týchto príznakov. Vy nám robíte taký screening k tomu, keď si to objednávate, aby sme videli, čo s vami súvisí a kde sa vlastne nachádzate, ale vyjde presná krivka z laboratória, tuto z nemocnice z Piešťany, presná krivka toho, že ako ste na tom.